Tak počúvajte, dnes mám pre vás skvelú myšlienku, ktorá hovorí, že každý deň by ste mali dosiahnuť 3 malé výhry. A to fyzickú, mentálnu a duchovnú. Neznie to zložito, ale má to obrovskú silu. Prvá výhra je fyzická. To môže byť čokoľvek, čo rozhýbe vaše telo, ako prechádzka, beh, plávanie alebo nejaké to posilňovanie. Stačí hoci len krátka aktivita, pri ktorej si poviete, že ste spravili niečo pre svoje zdravie. Pohyb je základ, aby ste sa cítili dobre nielen fyzicky, ale aj psychicky. Druhá je mentálna výhra. Tu ide o to, aby ste zamestnali svoju myseľ. Môžete čítať, písať, niečo nové sa učiť alebo tvoriť. Stačí, že sa aspoň chvíľu venujete niečomu, čo posúva vašu myseľ dopredu. Má to taký efekt, že sa cítite produktívne a rastiete. No a tretia je duchovná výhra. To je niečo, čo vám pomôže nájsť vnútorný pokoj, napríklad meditácia, modlitba, štúdium alebo zamyslenie sa nad svojím osobným rastom. Nemusí to byť nič veľké, len chvíľa, kedy sa zastavíte a spojíte so sebou samými. Keď si každý deň odkrtneme tieto 3 veci, máme pocit, že sme pre seba fakt niečo spravili. Tak čo, idete do toho? Dajte videu like, odoberajte kanál a napíšte do komentára, aké sú vaše 3 výhry na dnes. Počujeme sa na budúce.